čo spôsobuje čierne fľaky na listoch a ako sa ich zbaviť? Tieto fľaky na listoch bývajú spojené s nadmernou vlhkosťou, s ňou spojeným hubovým ochorením, nevhodným substrátom alebo chladom. Často to býva aj kombinácia týchto faktorov. Pokiaľ na pestovanie rastlín používame príliš ťažký, nevhodný substrát, pôda je vďaka tomu nadmerne vlhká a častokrát rastlinky podľahnú hubovým ochoreniam, ktoré sú spojené práve s čiernymi fľakmi na listoch. Ako prvú záchranu pre rastlinku môžeme spraviť to, že ju presadíme do vzdušného priepustného substrátu. Takým je napríklad substrát Profik pre izbové rastliny. Zvolíme kvetináč s odtokovými dierkami alebo dostatočne veľkou drenážnou vrstvou. Rastlinku polievame menším množstvom vody a vrchné 2-3 cm substrátu necháme medzi zálievkami preschnúť. Aplikujeme tiež fungicid, prípravok proti hubovým ochoreniam. Na planticia.sk nájdete rôzne prírodné aj chemické prípravky proti hubovým a bakteriálnym ochoreniam. Poškodené listy je dobré odstrihnúť celé aj so stonkou, aby rastlinka dopriala živiny radšej novým, zdravým listom. Rastlinku tiež umiestnime na miesto s množstvom rozptýleného svetla a dávame pozor, aby nebola v prievane. Sledujte nás pre viac tipov, ako sa starať o rastlinky.